kamoško, tak toto autíčko. Banger, banger. Tie predávačky zase musia mať veľkú radosť podľa mňa. Kámo, ale Jošáka chcem. Kámo, majú tu fucking tung savora. No, my sme v Trenčíne na námestí už. Mám super ikonický kostol a za mnou sú hodiny. To sa tiež nejak volá, ale to vám poviem až potom, pretože netuším. Ja som to zase nepočítal. Ani ja teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, No 7, nemáme toho 8. za sebou veľa. 8 plus 3, 12. Koľko? 12. Dobre. Dobre. My sme proste prišli v jediný deň, kedy nie je otvorené, že vôbec. Ja som chcel väčšiu kávu. Ja neviem obiehať. Mohlo mi teraz práve, že odhodiť celú kameru, nie je totálne doriti za sedadlo a nenájde mi už asi teraz. Hej, ja tu zomrem, ale ja chcem niečo spraviť. 5. 6. Toto ne... Ja bojím sa, že ma budeš musieť chytiť, lebo ja neviem, jak toto zídem, ale... Tady je to. Tady je to. Myslíš, ja by som to ako jumpol odtiaľ tam. No tak skoč a skoč. On to sa ti nezdal, on to je akože vysoko. Ja zomrem asi keď tak, no. Zomrej. Jumpuj to, jak svátka. Ja som moc starý na toto, ale... Kamo, máš 17 rokov. Ale aj tak som starý na toto. Sa poďme pozrieť aspoň do toho lesoparku teda. Jo, ideme na Brezinu. Hej, ja sa... Mohli sme sa ísť včera, keby sme sa išli včera na tým hľadí otvorený. Hej? Ja som dosraný z takto. Taký pekný. No ale tu ani žiaden spot, vieš. Uhni. Normálne, tu sa chytej steny, tam daj nohu a skoč. Jo, ty kokos! Ja som si dolamal nohy asi teraz. Jo, ty kokos! Ja som si dolamal nohy asi teraz. Kámo, proste korytnačka. Tak skorytnačkuj ma. Chlapci, ja milujem strašne akože... Dobre, o tomto sa baviť nebudem, hej, dobre? Dobre. Ja si myslím, že by sme mali ísť pozrieť. Mali by sme ísť. A mali by sme odísť. Ma to padne. Ma to padne. Tak a zdravme. Zdravme. Jako spiaceho holuba som teda ešte nevidela. Orlov bratranec. Kamoško, to je fakt gigaholub. Ale spinka si docela. Jakože poslal tam spink. No dobrý, už nebudem rušiť. Pardon, pane holub.